povedala Zuzka, že v Togu sú najnešťastnejší ľudia a my máme taký návod, aby boli šťastní. Zavoláme všetkých togajerov sem k nám, obyvateľov Toga logicky, aby sa naučili tieto pohyby, o ktorých dnes budeme rozprávať. Lebo Monika Stehliková je okrem iného aj človek, ktorý sa venuje reči tela. Inak dobré ráno, vítam medzi nami. Dobré ráno, ďakujem veľmi pekne. Ja som sa už tak naštelovala, lebo ja už sa teším, ako budem vrtieť v bokmi, vieš? No, ono vraj to tak funguje, že človek sa cíti aj tak, ako sa cíti jeho telo, alebo akým spôsobom to jeho telo sa prezentuje na vonok. Je to pravda? Jednoznačne funguje to tak, že mozog rozpoznáva tie telové schémy a to, ako sa to telo pohybuje a potom vysiela následne signál do tých žliaz s vnútornou sekréciou, ktoré povedia, že či to budú šťastné hormóny alebo tie nešťastné. Oni si povedia sami, že či to mozog bude im to šťastné. vyšle na základe toho, že ako je tá pohybová schéma. Poďme teda, ja som sa zobudila a som nešťastná. A teraz čo mám robiť? To vidno na tvojom úsmeve, že úplne. to je nešťastný úsmev. Každé ráno prirodzene to telo sa chce ponaťahovať a treba za tým ísť, takže natiahnuť sa dopredu, do šírky, hore, lebo keď zväčšujeme ten priestor, tak prirodzene sa nám otvára takisto aj hrudník a dvíha sa nám hlava a je to také typické správanie predátorov v prírode, že sú veľkí. My sme predátori. Áno, jednoznačne Dobre, by sme ideme. mali byť tí, ktorí nie sú hnaní, ale ktorí si volia v tom živote. Takže ponaťahovať sa. Takisto si uvedomiť spojenie medzi hlavou a kostrčou a naozaj si to ponaťahovať, vytvoriť si tie také rošteky dopredu a dozadu, čím sa vlastne tiež rozpohybuje tá pánva. Takže keď kráčame k tomu kávovaru alebo k tej teplej kanvici, tak rozpohybovať trošku pánvu. Dobre, počkaj, ale to sú babské, nie? Lebo ja keď pôjdem ku kanvici takýmto spôsobom, tak som si nie celkom istý, že koho najviac akože tým poteším, vieš? Ale náladu to No zlepší. všetkých nás v štúdiu si potešil, Roman. Rozumiem. Dobre, okej, čiže pánva, áno? Pánva, pretože tu na takisto sília vlastne pohlavné orgány, celá sexuálna energia, to je tá životná energia, takže ranný sex, stúlenie, hladenie a takisto 2 minútky dovoliť, aby deti vklzli pod perinku, že to ten dotyk na ráno produkuje v tele oxytocín a oxytocín je šťastný hormón. Dobre, Monika, čo to znamená? Že vlastne ja sa takto teda nabudím, navnadím, aj to sexuálne, čo si povedala. Dobre, a idem do práce a čo teraz? Akože to by stále pôjde až do tej 4., 5. Cez deň ho treba takisto podporovať. Neustále Budem treba mať dôležité podporovať. rokovanie a budem hýbať pánvou, to bude veľmi čudné. Možno keď pôjdete na to rokovanie, tak vtedy to trošku rozpohybovať a opäť otvoriť Tam si ma hrudník. aj všimne rokujúci. Áno. Byť v tých pozíciách moci, byť v tom otvorenom hrudníku, lebo nám sa cez deň stáva to, že sa stvrkávame a my potrebujeme rásť. Ale takisto cez deň rytmizácia, počúvanie hudby, lúskanie, dupanie, rôzne pritakávanie. Áno, všetká rytmizácia veľmi pomáha. Poznám jeden dobrej vtip nálade. taký, ale to je niečo úplne iné. Čiže inými slovami, veci, ktoré človek robí, keď má dobrú náladu, lebo robí ich automaticky, ani si to Presne tak. neuvedomuje, tak keď ich robí cieľene, tak tiež to môže spôsobiť, že sa to vracia späť tým, že sa cíti lepšie. Áno, presne tak to funguje. Spätná väzba je tam. A to znamená, že keď ja budem mať takúto dobrú náladu a budem komunikovať napríklad s Romanom, ktorý má zlú náladu, môžem to na ňo takýmto spôsobom aj preniesť? Áno, vďaka zrkadľacím neurónom, ktoré máte tuto niekde v strede toho mozgu, tak áno, keď sa Roman na vás pozerá, tak jemu behajú presne tie motorické centrá, ktoré aj vám a cez tú kinestetickú empatiu on sa tiež cíti lepšie. Monika, ďakujeme veľmi pekne, bolo to Ďakujeme veľmi veľmi príjemné. Len rozmýšľame tuto, že naozaj ranný sex pred teleránom o 4 ráno, ten partner asi nebude šťastný, keď niekto bude budiť. Prepáč, mám blbú náladu, idem do roboty, ráno vstávame, ideme si dať zlepšovač náladu. Rozmýšľam, čo Kikina reč tela a odhalené prsia naznačovali, lebo to je tiež reč tela, že? Svojím spôsobom. Všetko patrí k tomu. Patrí k tomu aj informácia, že všetky služby, o ktorých sme pred malou chvíľou videli, tak si môžete nájsť aj na slavomat.sk. A my ideme k tej reči tela. Pretože vieme o tom, že máme mávať rukami, kývať bokmi a ešte Zhlboka dýchať a hlavne otvárať hrudník. dýchať. Áno. A to nám prezradí Monika Stehliková, ktorá okrem iného je človek, ktorý sa presne venuje reči tela a hlavne ty si aj taká terapeutka v tejto oblasti. A my by sme chceli naozaj vedieť, že či sa dá psychike pomôcť s tým, že budeme niečo robiť s telom.
Funguje to tak, že psychika sa prejavuje v tele, ale aj naopak, takže cez telo my dokážeme ovplyvňovať psychiku a to tak, že mozog rozpoznáva to, akým spôsobom sa pohybujeme, aké tie telové schémy príjmame a potom následne vysiela signály do tých žliaz s vnútornou sekréciou a povie im, že či má vylučovať šťastné alebo tie menej šťastné hormóny. Takže áno, vieme to ovplyvniť. Je zimné obdobie a ľudia sú väčšinou zamračení, smutní, nebodaj až depresívny a ty vieš na tú metódu, keď ráno vstaneme, aby sme si zlepšili náladu. Akým spôsobom, to nám hneď povieš, ale ja som si na tebe všimla, že aj v tom prvom, aj v druhom stupe si prišla k nám a si sa pekne rozkročila a postavila si sa, ako keby si išla do protiútoku. Ale v podstate si dala stabilitu, nie? Aby si sa cítila istejšie. Dobre Áno, to je to čítam? pre mňa áno, jednoznačne stabilizačná pozícia, stabilizačná poloha, pri ktorej telo je najlepšie aj najpohodlnejšie stáť, vyrolovanie. Takže keby som stála takto, tak by som sa mohla kývať a padnúť ľahko. Ale zase máš dobrú náladu, keď sa kývaš. Áno, môžeme kývať s bokmi aj napríklad v široko rozkročených nohách. A to bude ešte viac fungovať, ako keby sme to robili tak. Dobre, tak poďme na tie praktické rady. Čiže na široko sa postaviť, hýbať s bokmi. To je jedno z tých cvičení alebo pohybov? Áno, je to hlavne spojenie hlava a kostrč. Aby sme si uvedomili, že vlastne hlava je spojená s kostrčou cez celú chrbticu a rozpohybujeme vlastne tú chrbticu. Takže si môžeme vytvoriť také mesiačiky, takisto sa schúliť, otvoriť. Na ráno je dobré aj ponaťahovať sa, prirodzene to v tom tele vzniká, to naťahovanie, takže otvárame ten priestor, otvárame hrudník, lebo v prírode otvorený priestor a veľký priestor majú predátory. Takže my tiež cez deň si chceme voliť tú náladu a nebyť nesaný. Čiže nejaké dominantné pózy taktiež sú dosť dobré, hej? Rozpažené ruky, zdvihnuté ruky nad hlavu a tak ďalej? Áno, ono to prirodzene v tele vzniká. Ráno sa nám chce ponaťahovať, ale môžeme si to doprieť aj kedykoľvek cez celý deň, trošku dvihnúť hlavu, vypnúť hrudník. A cítiť sa potom tak dominantnejšie nejakým spôsobom. A to potom následne aj pôsobí pozitívne na psychiku. Monika, zatiaľ ďakujeme veľmi pekne, my máme ale aj celú ranku. Áno, naši diváci nám dokonca píšu.